Dobrý večer. Konečne mám slovo. No. Prvá časť tohto nášho stretnutia sa týka knihy Moja real life story, akože taký skutočný príbeh. Vyšla v vydavateľstve Don Bosco v edícii do kresla. Vydávajú Salesiáni aj do vrecka, do kresla, akože na cesty a do pohody. Je to aj riaditeľ vydavateľstva, pán Citár, takže aj toho vítame srdečne. Vďaka, že nesiete tú štafetu kníh vydavateľstva Don Bosco. Teraz Salesiáni slávia krásne výročie. 100 rokov sú na Slovensku a za tých 100 rokov sa podarili nádherné veci vybudovať. A jak sa tak hovorí, že teraz ja budem tak odbáčať trochu, hej? Že koľko spraví vrabec krokov za 100 rokov, ne? Že ani jeden, lebo skáče. A čo spravia Salesiáni za 100 rokov v jednej krajine? Tá krajina zakvitne. Toto je veľká vec. Takže vďaka Bohu za týchto dobrých povolaných ľudí. K tejto knihe azda len toľko, že je to príbeh mladého chalana, ktorý opisuje svoju skúsenosť s Ježišom, svoju skúsenosť s rakovinou, svoju skúsenosť s uzdravením, svoju skúsenosť s bolesťou a svoju skúsenosť s veľkou nádejou a láskou. A vždy, preto som chcela, aby sme sa pomodlili, vždy tam je to Ježišovské. A snaží sa celý svoj život čítať optikou veriaceho človeka. Ten príbeh je ťažší, lebo je aj plný strát. V tom príbehu, ktorý je skutočným príbehom, zomrie sestra tohto chlapca a nakoniec zomrie aj on. Tá kniha vyjde po tom, čo on zomrel. Napriek tomu, že mal nádej, lebo jemu sa tá rakovina vrátila, z ktorej sa uzdravil. A dúfal, že aj druhýkrát sa uzdraví. Že Pán Boh urobí tento zázrak a on bude zvestovať o týchto veľkých veciach, ktoré mu vykonal Pán, ako sa tak v tej biblickej reči hovorí. Knihu odporúčam všetkým, ktorí majú tak chuť, pocítiť takéto hľadanie Boha, ale aj tak zostať v tej Božej prítomnosti a nejak aj rozmýšľať nad zmyslom bolesti alebo zmyslom ťažkých vecí, ale aj ako do toho vnášať takú optiku radosti. Takže veď to má aj podnadpis, že tá vec s Bohom. Čiže odporúčam všetkým. Tento Filip, autor knihy, Mickenbecker, je, napriek tomu, že teda už je v nebi, je stále fenoménom na sociálnych sieťach. Ich videá ešte za života mali milióny pozretí, on to aj s Braškom robil. A stali sa takými dôležitými influencermi. No a preto tu, sestra Lamia, sedíš aj ty, ako človek, ktorý jednak prišiel, môžem to tak povedať, ako to vidím, že z toho tvojho sveta prišla si sem, do tohto nášho sveta, do tejto reality a v tejto realite si našla ešte inú realitu, ktorá spája všetky tie svety. A to je to Božie, čo je nad tým všetkým, do čoho sa tak vnárame, čo tak cítime. No a z tohto sveta, keď už nájdeš tú sílu, to Božie, to privinutie, to otcovské, tak zrazu ty vstúpiš do tohoto, ešte do iného sveta, do toho digitálneho sveta a staneš sa tam, povedzme, že dôležitou, influencerkou, človek, ktorého vnímame, že tam je a že našla teda na to odvahu. A tá tvoja motivácia prvotná, že tak čo, že dám si teda tvár na Instagram, že prečo vlastne? Prečo? Tá otázka je prečo? Mám slovo? Ďakujem. Tak ešte raz, teda dobrý večer a ja som sestra Lamia, teda Lamia. A ako hovoríš, tak pôsobím na sociálnych sieťach, možno trošku viac ako ostatné sestry. A vlastne... Trošku viac je, že asi 200 000 násobne viac. Nie. Ja vnímam, mi tam vyskakuje, že pápež František, Vatikán News a potom sestra Lamia. A medzi tým nejaké americké stránky ešte. Ale... No, je to možné a tá motivácia bola asi veľmi silná, lebo ako sa aj hovorí vo Svetom písme, že nemôžeme proste
byť ticho, keď sme proste zažili a počuli všetko. A toto bolo asi také moje, že ja som proste chcela sa podeliť s krásou prvotne teda našho reholného života. Lebo vnímala som, že ľudia nepoznajú vlastne, čo sa skrýva za múrmi reholného domu, aj kláštora, ako sa vraví. Ale to som si len myslela, že ľudia to nepoznajú. Až keď som sa dostala do toho, tak som pochopila, že ľudia absolútne nič netušia. Takže vtedy to začalo ešte inak. Takže moja pôvodná motivácia bola len ukázať viac. Ale keď som začala viac ukazovať, tak som pochopila, že musím ukázať vlastne v podstate od začiatku všetko. Takže aj doteraz to robím, že len sa tak delím vecami z každodenného života. Vlastne to je nič také špeciálne, alebo že by som na tom pracovala hodiny, alebo tak, že všetko to je, to, čo natočím, tak to sú situácie zo života. No dobre, dajme tomu, že si ešte teraz, že takže mladá, 6 rokov si v reholi, tak ešte povieme, že plná optimizmu. Hej? A toto podávaš aj ľuďom. Veď ale keď si to zoberieš, že na tom Ježišovom príbehu, keď išiel do púšte, tak Satan ho nešiel pokúšať, lebo vedel, že je odhodlaný, je taký nabudený. No len po 40 dňoch pôstu si na ňo trúfol aj Satan, lebo vedel, že je frustrovaný z hladu, zo samoty a z nejakého odlúčenia. Vieš, a si zober, že ty si na začiatku toho boja a dávaš tie pekné veci a rozmýšľaš nad tým, čo bude potom, neskôr, lebo žiť v reholi, samozrejme, ty to prezentuješ, že to je nejaká že krásna vec, len keby to bolo také jednoduché a pekné, že niečo, aké by si nám tajila o tých tvojich zápasoch. No ja si to nemyslím, že toto tajím, lebo 6 rokov som sestra, ale v reholi som už 10 rokov, to už je viac ako 6. No tak hej, no. A myslím si, že vôbec sa nesnažím len ukázať pozitívne veci, lebo ja si myslím, že ľudia v dnešnej dobe majú radi autentickosť. A to, že vlastne ja naozaj častokrát poviem, že nie som úplne, že... Lebo áno, ľudia vidia mňa možno veselú a v pohode. Aj teraz, keď sestry prichádzali, aj samotné moje sestry povedali, že vždycky, keď máš nejaký rozhovor, tak si v pohode a teraz máš trému. Ja vždycky mám trému, lebo ja proste mám rešpekt pred tým, aj taký úžas, že proste niekto príde aj počúvať a ja chcem niečo odovzdať, takže vždycky mám tú trému a myslím si, že absolútne sa to nehambím. Lebo aj to hovorím, že ja netvorím content, ktorý je zameraný len na môj veselý život. Content je len real story, takže real life, takže sa snažím. A jasne, že väčšinou ľudia, ktorí možno tvoria, vedia, že keď nemáš dobrú náladu, alebo je ti ťažko, tak ty vlastne netvoríš. A to je to, že jasne, že neukážem videa, kde plačem, lebo nenapadne ma sa natáčať vtedy, ale mám pauzu a to si myslím, že oveľa urobí, že nie sú videá, nie sú fotky ani nič, lebo proste nič sa nedieje a je mi ťažko. A ja necítim sa povinna pridávať niečo každý deň, lebo musím. Takže asi aj toto je také svedectvo. No, ako to hovoríš, vieš, mne sa stala taká vec, že mňa sa pýtal kamarát, že či sa má ženiť, alebo sa nemá ženiť. A ja som mu povedal, že jasné, však sa ožení, však to je paráda. Že to je úplne že radostný život. A on sa oženil a potom za mnou došiel, že není to až také. To je odvážne, to je veľmi odvážna rada. A ja hovorím, ale ja som ti vydal to, že ty si mi vydal falošné svedectvo. Ešte ma obvinil. Ja hovorím, ja som ti vydal autentické svedectvo o vlastnom sebaklame. To je tak strašne komplikované. Áno, žartujem trochu. Že vlastne, že ak by to malo byť tie tvoje videá, že pozerajú to nejaké že mladé baby a že ja by som sa tiež chcela stať že reholnou sestrou, tak čo? Myslíš, že by ich to oslovilo? A keby prišli potom do komunity, že by povedali, že tá Lamia teda nepovedala nám celú pravdu? Je to možné, ale na to je aj formácia. Čiže ja vám takto poviem všetkým tu, aj mladým babám, aj starším babám a všetkým, ktorí ste tu, že jak človek nemá povolanie, tak nevydrží to len preto, že uvidel pekné video. Vždycky ty prídeš a máš proste formáciu, skúšobnú dobu, aj hocičo, ale ver mi, že by si to nezvládol. Takže neviem, ako sa on oženil. Predpokladám, že on chodil s tou babou predtým.
tak to, že si ju zobral, tak nemôže to hádať len na teba, lebo hádam v tom vzťahu spolu boli. No boli, no, tak ale... Tak však to nemusíme toto sa rozprávať o tom. Ja, že čo ideme vyriešiť. Ja len, že videl som aj nejaké dokumenty z kláštorného života, ale o chlapoch. To boli pravoslavci, mnísi, tí otvorili im kláštory, oni tam sa modlili stále a tak, ale bolo to také, že tak my ráno vstaneme, tu si metlou pozametáme, potom si uvaríme, potom sa modlíme, potom vypijeme čaj, zase sa modlíme, potom si uvaríme polievku, zemiaky a zase sa modlíme. Taká pohoda. Ale ja to aj teba chcem na to naviesť. Akože ten skutočný zápas, tam ešte 3 sľuby, ne? Chudoba, čistota, poslušnosť. A čo z toho je najťažšie pre teba? A čo sa nedá sfilmovať? No? Dobrá otázka. Čiže ma povedať, čo je pre mňa najťažšie z týchto 3 sľubov? To je strašne ťažká otázka. Lebo to sa i mení, ale človek aj povedal by možno, že najťažšie je, že sa nevydáš a nebudeš mať rodinu vôbec. Pre mňa je najťažšia asi poslušnosť. Ale vidíš, že to nie si jediná? Ja už celé roky sa stretám s reholníkmi a každý mi hovorí, že poslušnosť je tá najväčšia... To je naša interná dohoda. Nej? Ale... nie. To je to najťažšie zo všetkého. Áno, lebo väčšinou to je také, že je ťažké, že človek je taký slobodná bytosť a vlastne teraz musíš sa konfrontovať s ďalšími a pýta sa aj ja, keď proste robím niečo, to vôbec ľudia si myslia, že ja si robím, čo chcem. Aj na internete a tak. Nie je tu naša predstavená, ale je tu vikárka, čo znamená, že akože zástupkyňa, riaditeľky. Takže ono je to, že všetky videá, aj všetko, čo robím, všetko vlastne sa komunikuje. A imprimatur. no ako náhle by povedalo sa z hore, že koniec, tak je koniec. Akože videám aj všetkého, že tam je dialog, môžeme sa o tom porozprávať, ale vlastne poslušnosť je to, že posluchneš. A je to ťažké. No, tak to teda je, jasné. Tak držím palce, teda aj v poslušnosti, aj v chudobe, v čistote. No tak akože je to veľký záväzok, vieš, a napríklad, že toto odkomunikovať ľuďom dokážeš nejako? Ja sa snažím ukázať všetko ako keby tak, ako som hovorila, autenticky, ale to sa nedá, lebo ja nenatáčam celý svoj život od začiatku až do konca. Aj som aj hovorila, že niektoré veci sú naše súkromné a napríklad často hovorili, že ani nenatočím napríklad, keď sa modlíme, lebo ja viem, že možno by bolo pekné ukázať našu modlitbu, ale je to také niečo naše osobného, že teraz si neviem predstaviť, že robím tam nejaké divadlo s kamerou, že no sestry, ideme. No jasné. Prežehnajte sa. Keď sú priame prenosy zo svätých omší, ešte aj jak príjmanie dávajú do úst, ešte kameraman takto. No tak to možno, tak to je, ale hovorím, že ja... No to je strašné, ja to kritizujem. Ukazujem to, čo sa dá a už sestry podľa mňa veľa rešpektujú, čo so mnou bývajú a na to, že čo všetko ukazujem, ale hovorím, že to sa nedá, lebo všetko ukázať napríklad aj keď ja neviem, že napríklad video, keď sa narodí dieťa, tak my tiež nevidíme, aké bolesti zažíva tá žena, ale vidíme proste to dieťa a sa tešíme z toho, takže nemôžem odovzdať všetko, čím sa trápim alebo tak. Takže keď ľudia sa mňa spýtajú, to je väčšinou otázka, či si stále taká veselá, taká, že nie, vôbec nie som taká stále veselá. Takže na to odpoviem, ale neviem už viac, ako to ukázať, fakt. A ešte potom taká vec, že posudzovanie, nie? Však jednak sú ľudia, ktorí s tebou dochádzajú do styku, že sestry reholné, a tie ťa poznajú a tak majú o tebe nejakú mienku, lebo tak nemôžeš predstierať niečo 10 rokov. To sa nedá. Aj keby si chcela byť, že úplne len dobrá, to sa nedá. Ale v tých videách si zase iná, nie? A potom, že nestretáš sa s tým, že ťa niekto že súdi, že však tam si povedala toto a teraz sa chováš takto. Vieš, že je to také aj, že taká tvoja zraniteľnosť potom môže byť v tom. Ja som sa s tým nestretla, lebo ono vo svojej podstate ja si nemyslím, že natáčam niečo, čo nežijem. Stretla som sa s ľuďmi, ktorí mi povedali napríklad, že som sa tak sklamala tiež, sledovala som jedného a veriaceho a on bol tak super vtipný. A keď sme sa rozprávali, on bol úplne, že nič. A je, že čo? Že to je na videa. Ja vždycky si tak pripravím nejaké vtipy. A je, že čo? Ty vôbec nie si taký vtipný. Bola som úplne sklamaná z toho. Trápko. Nie, on nebol trápko, on bol úplne iný. On bol úplne introvert a fakt, čo ukazoval vo videách, to bolo úplne iné. Tak to mňa fakt, že zarazilo, že wow. Ale ja neviem, sestry, myslíte si, že som iná?
No. No Ešte niečo. Nie je to skorumpované, to je pravda. No. A potom ešte taká vec, že tak toto je tá jedna rovina a ty si učiteľka, si hovorila, že telesnú výchovu a čo? To druhé? Ešte som asistentka. A asistentka. Áno. No a to si stále tiež vlastne pod nejakým drobnohľadom. Ty si to možno neuvedomuješ, ale však bola si tiež študentka a my sme na našich učiteľkách hodnotili všetko. To, že keď hovorí, že Pán Boh, že máš všetky vlasy na hlave zrátané, tak to ti povie aj prvák v triede so svojou učiteľkou. Všetky vlasy na hlave zrátané. Ani jeden nepadne, že my by sme to nevedeli. Takže myslíš, že oni sledujú tiež tvoje videá, tiež ťa nejakým spôsobom hodnotia? Áno, ja si myslím, že sledujú. Vždycky síce nie som rada, keď povedia, že ma sledujú, lebo prvostupňári vôbec, lebo nie som za to, aby tam boli na sociálnych sieťach. Druhý stupeň áno, ale myslím si, že dali sme si také hranice, keď oni zo začiatku ešte hovorili, že tak čo video na TikTok, tak som povedala, že tak teraz TikTok necháva tam, som tu pani učiteľka, som prísna, to musím povedať. Na telesnej? Áno. No poď, po tú letmu. Fakt? Dáš? No určite, cez stolík, ne? Alebo preskok cez kozu a že sa rukami nezachytíš, nejak v cirkuse. Tak musíš dať hranice, lebo ja učím chalanov. A je to také, že keby som to len povolila a sme sa rozprávali o vtipoch z videí, tak by oni už by skakali aj po mojej hlave, nie len cez kozu. Takže vlastne tam som to uzavrela a rešpektujú to. Niekedy niečo z nich vyjde. No a to video, že potom, po hodine, môžeme. Ale rešpektujú to, tak som rada. A oni hovoria, že no, my sme ju tak sledovali, že taká bola super na tých videách. Taká je prísna v osobnom kontakte. Myslíš, že to môže byť tak? Nejako? Je to možné, že lebo aj niektorí mi tam písali pod tie videá, že ja by som chcela, aby si bola moja učiteľka. A zrazu niekto tam napísal, že no, ona je prísna, takže je to asi tak. No a čo sa týka vlastne toho času, nie? Že každý má rovnako času, tých 24 hodín v živote a sledujem totiž takého, no nepoviem, že youtuber, taký farár český, Páter Šebastian, neviem, či ho poznáš. Každý deň ráno na YouTube dá 5, 6, 7 minútové zamyslenie na aktuálnu tému, on je františkán. Áno. No. A že v dobré veci to aj vám dávam ako tip. A on hovorí, že koľkokrát sa chce ísť pomodliť rúženec, napríklad, a že zistí, že je obed a že ani jedno zrnko vlastne nemal v ruke ešte, lebo stále ho niečo rozptyluje. A tieto sociálne siete, to je vlastne to je úplne že peklo inak, keď si na to človek nedá pozor, že celý deň ti to zožere a ten čas ti bude chýbať. A ty ten čas, ktorý tomu dávaš, ale však musíš to aj nejak sledovať, tie spätné väzby, tak toto je čas, ktorý, keby sme boli akože vo svete, keď by neboli telefóny, jak by si to využívala? Alebo keby si mala, povedzme, že prísnu predstavenú a tá by ti naordinovala čo? Šúpať zemiaky a modliť sa? Ja si to nemyslím, lebo v prvom rade dneska je nejaký svetový deň médií alebo sociálnych sietí, alebo ja neviem čo. Za to tu je? Tak to v škole sme to riešili a vlastne sme to robili takú aktivitu, že mali proste akože povedať, že čo vlastne, na čo môžu v dobrom využívať sociálne siete, to bolo super. No ja neviem, či predstava je o mne taká, že ja som stále s mobilom, práve že nemám na to čas, čo je super. Takže aj dneska napríklad som natáčala video na zajtra, lebo zajtra je presne deň, keď som prišla na Slovensko 13 rokov, tak to je takmer štátny sviatok. Ale, takže, ďakujem. No a natáčala som video, ale to bolo také video, že som vychádzala zo školy, prosila som jednu kolegyňu, aby ma natočila, ona vyšla ma natočila a ja som odišla. To trvalo 3 minúty, lebo ja viac času nemám. Takže to je to, že hovorím, že preto ja sa neviažem žiadnym kontentom, ani časom, ani ničím, lebo ja viem, že si to nemôžem dovoliť. A v prvom rade som sestra, učiteľka a tak ďalej a tak ďalej. Takže u mňa to tak nefunguje, že by som scrollovala do nekonečna. A ty predtým, ako si prišla, lebo neovládam úplne ten tvoj kontext životný, že kým si prišla na Slovensko, si bola veriaca? No áno, ale asi sa pýtaš, či som od malička bola veriaca, tak no asi nie. Ja neviem, ja som to neriešila asi vieru vôbec, ani som nebola k tomu vedená. A až keď som mala 12 rokov, tak som mala krst aj prvé sväté príjmanie. A v Azerbajdžane? Áno, doma ešte v Baku. Čiže aj rodina sú kresťania? Tak a kto ťa tak dajme tomu, že niekto... Kto ťa priviedol na krst? Babka. Babka.
A ona je katolíčka. Áno, ona je. Lebo tak sa pýtam, že vlastne, že tak prišla si sem, že a vlastne prečo na Slovensko? No to je jednoduchá otázka, aj odpoveď, lebo u nás v Baku je vlastne len jediný kostol a sú tam kvázi misionári zo Slovenska. Áno, Salesiani. áno, tak že to je pre nás známa vec. No a keď si tu už bola, tak si nerobila taký rešerš, že vlastne tak ťahá ťa to k Bohu, si veriaca, si športovkyňa, tak to je jasné, že Don Bosco, tam s tou loptou, ne? Ale že máme tu aj, že kresťania, že sú tu evanielici, oni majú farárky, tie sa môžu vydať aj mať deti. To napríklad takéto niečo, že prepáč, že ti podsúvam nejaké pokušenia, ale to ti nenapadlo? Lebo takto, že my máme dceru, my sme katolíci, ale dedo je evanielik. Ne? Super. A hovoríme, chodí ona do kostola, aj sa pomodlí a všetko a dedo jej hovorí, že vieš, ale u nás, u evanielikov by si mohla byť aj farárka. U katolíkov môžeš byť len mníška. Kariérny raz, no. No mňa to nenapadlo, lebo aj dôvodom, prečo som šla na Slovensko, boli to, že idem za povolaním. Som tu neprišla len preto, že som, neviem, strašne chcela ísť na Slovensko, to vôbec nie. Fakt? Tak ja som si myslela, že akože Československo ešte vtedy. Takže ja vlastne... Aj moja babka doteraz asi si myslí, že som v Prahe, ale... Takže to také u nás bolo. Však chápeme sa. A moja mama sa pýta, že či naozaj idem teda sa učiť slovenčinu, že koľko ľudí rozpráva po slovensky. Ja, že no tak minimálne asi takých 5 miliónov, ale neviem, no. Takže cieľ bol jasný, že idem tu za povolaním, nie kvôli niečomu inému. Takže už potom som aj pri tom zostala. A ženy v Azerbajdžane, že tam je dominantné moslimské náboženstvo, nie? Sa môžu nejak duchovne realizovať takto? Že moslimovia majú takéto niečo? No, nemajú, tým, ne? že ja som tak ako som hovorila, že som nepraktizovala žiadnu vieru, ani islám teda, tak ja nevyznám sa v tom a skôr si myslím, že ženy možno môžu byť nejaké niečo ako nie učiteľky. Nechcem niečo povedať, to je ešte do kamery. Jasné. Takže neviem. Klamaj vlastne. do telky. Hej. No, neviem, som klamala, lebo ja som sa nehlasila ani k moslimom, ani k nikomu, lebo ja som nebola k tomu vedená vôbec. Vedela som, že je Pán Boh. Oslavili sme nejaké sviatky, aj moslimské, aj kresťanské, aj všetky sviatky, ale nejako nič. Hej, no a babka, keď sa dopočula, babka žije ešte? No áno. No a keď sa Dúfam, dneska sme si nevolali. Bežné, však... No ale že babka, keď sa dozvedela teda, že budeš reholníčka, ona ako na to zareagovala? Nebolo to vlastne pre ňu šok? Nedáva si to za vinu? No moja mama je to dáva za vinu v prvom rade. Takže babka je taká zlatá, že ona tak povie, že no však dobre, ale potom porozprávala sa s maminou, ktorá je proti a potom mi povie, tak sa vráť. A že babka, ale no dobre, ona je taká, každému chce dobre ako babka, ale tak mamina vždy si povedala, to ty si ju zavolala tam, ty si ju zabrala so sebou. A babka chudera, že ja som to nevedela, že takto dopadne. No to... A babka vedela, že existuje niečo také ako reholné sestry? Fúha, tak možno z nejakých filmov, aj keď moja mama možno si má stále predstavu mníšiek z tých filmov, tak sa im nečudujem, že je v šoku. Také s tými veľkými, jak áno, s loďou. Jasné. Presne. A Batyša. No, ja si fakt myslím, aj keď ja sa snažím to ukázať, ale to je ťažko, lebo to je úplne iný svet. To musíš proste prísť a vidieť. Babka tu bola, takže vlastne ona niečo videla a bola taká, že v pohode, ale mama absolútne. Jo. Ne? Ani tu nebola? Nie. Tak to máš také vlastne... Ale bavíte sa spolu? No, už teraz menej. A hlavne po mojich večných sľuboch, čo som mala v septembri, tak sa to tak trochu... ten kontakt sa prerušil, lebo mama teda ešte stále verila tých 6 rokov, či koľko, že ja vlastne sa vrátim. Ale už asi to vie, že už nie. Ale už je to lepšie trochu, ako to bolo. Jasne, no tak to držím palce, že tie vzťahy sú komplikované, chlapi zase riešia tie synovsko-otcovské vzťahy. Vieš, tak toto. No, ale poďme, tá babka tvoja vyzerá byť zaujímavá žena. Úplne, že by sme ju chceli, ja by som ju chcel stretnúť. A že a ja? u nás,
U nás je také, že babky sú tie, ktoré varia najlepšie jedlo a dokážu ho ponúkať, že do nekonečna. Tí sa pripodobňujú tomu Božiemu a vesmíru, že je nekonečný, takže do nekonečna do teba pchajú niečo. A u vás babky sú také tiež? Sú, ale ja neviem, prečo moja babka taká není. Že ja som sa vždy tešila, že idem za babkou, lebo som vedela, že ona ma niekde pozve na nejakú pizzu alebo hamburger, alebo tak. Že moja babka vždy, však nenavarila som, ideme niekde si sadnúť. A vždycky som sa tešila, lebo mamina vždycky navarila zase, takže som musela jesť to, čo je navarené, ale teda babka bola tak cool, čo ma zobrala teda von. Tak katolíčka, pokrstiť teda ešte do McDonaldu. Presne. A tak vždycky tam chcela čaj, tak som hovorila babke, že no, v McDonalde asi nebude čaj, ale bolo to také zlaté a vždycky mi kúpila to, čo chcem. Že vždycky som kúpila na šialenú vec a babka mi to kúpila, ale mama nie. Asi to bolo tak vymienené u nás doma, neviem prečo. Nikdy nenavarila, nikdy. Ale dala mi radšej cukríky alebo nejaké sladkosti. A to je taký symbol emancipácie, nie? Asi aj ja by som bola taká babka. Že úplne si sa na tú babku podala. Tvoje najsledovanejšie... Ozaj, babka pozerá tvoje videá? Asi nie, že moja babka nie je nejaká na sociálnych sieťach aktívna. Tak na ten TikTok to už ako musí mať zručnosť. Však to si kúkneš a je... Neviem, ona má tlačítkový mobil. Jaj. Tak. A mamina? Mama má. A podľa mňa na to pozerá, ale keď sa neprizná, ale občas sa ma pýtala na nejaké veci, tak to len z videí videla. Niekedy aj šlach trafí, čo tam vidí, keď som na nejakých horách alebo niekde, ale takže mama to pozerá, podľa mňa, ale asi nerozumie, predpokladám. No a toto, hovoríš krásne po slovensky. Z tých našich slov, keď si sa učila, zostalo ti nejaké také, že aj sa ti ťažko vyslovovalo, aj má pre teba nejakú takú vôňu a takú radosť, niečo také Nejaké vtipné slovo? Nemusí byť vtipné. Ja som učil slovenčinu cudzincov a väčšinou čučorietka sa im páčila zmrzlina. No to asi nie. No. Ja neviem povedať také necht. Necht? Čo to je za slovo? No. Proste to je také, ale také čučorietka je v pohode. Hej. Ale necht. Oni sa to také Ako to povie necht? Necht. Či necht? No. Necht, no. Dobre. Ešte, necht. Takže to sa ti tak páči, to slovo? Nepáči to, vždycky sa pri tom zastavím, alebo radšej nejak inak poviem. No a v Azerbajdžane, tam váš jazyk ako znie? Ja som nikdy nepočul azerbajdžančinu. Si nemal kde? Tak my tam máme vlastne azerbajdžanský jazyk a my sme ho rozprávali doma po rusky, lebo tam ešte stále bola taká silná ruština. Ale azerbajdžansky vieš? Áno, dúfam. Už som dávno nerozprávala. A teraz príde to, že mám niečo povedať, že? Nemusíš. Nie. Nie? Ja si na YouTube môj pozriem. mozog sa zastaví potom. No je to veľmi podobné ako turecký jazyk. A my sa aj rozumieme. Kvázi ako možno československý, takto. Takže to je také turečtino. Aj keď idem na kebab a oni tam niečo hovoria, tak väčšinou im rozumiem medzi sebou. A napríklad, že koľko ľudí z Azerbajdžanu si stretla na Slovensku? No, z mojich kamošov, ktorých som poznala aj predtým. Hej. Takže áno, ale inak som, aj pravdu povedať, možno keby som nejaký študent a oni sa stretávajú, tak to je iné, ale ja asi nemám na to úplne nejaký priestor. No a potom také vlastne však nejaký človek má nejakú, teda aspoň Slováci to majú, že odídu do cudziny, to už máme tak z histórie, že tá slovenská emigrácia je veľmi dlhá. A vždy to, čo ich tak nejak tam držalo, takže keď tam boli za také slovenské, že pesničky, a oni sú veľmi nostalgické, aj keď sú veselé, je v nich smútok a vlastne stále za tou domovinou plačeme, aj keď odídeme. Teba sa nezmocňuje niečo takéto? Akože niečo z domova, čo ma tak drží? No niečo také, že povieš si, že tie azerbajdžanské stromy, kedy ja vás zase uvidím. No asi more, najviac mi chýba. Že to je také, že som nebola strašne dlho pri mori a to pociťujem na zdraví. Hej. Je to iné, no. A inak pozriem si nejaký film občas, to, čo sme pozerali doma, také staré filmy. Ale to málo, kedy mám také... Takú nostalgiu. Väčšinou, keď Vianoce alebo tak, keď si doma sú prázdniny. Presne si to trafila. Toto je to, o čom som hovoril. Vlastne, že s ľuďmi, ktorých máš rada, aj tu, ktorých si stretla, aj že reholné sestry, tak vlastne nemáte ten spoločný kód. Nie? Takéto... Len dress code. No len... A že to sa...
Tak vtip taký Áno, a veľmi dobrý si to trafila. Vidíš, že keď už v cudzom jazyku robíš vtipy, to už som tu dlho. To už si doma. No. Že vlastne to aj ináč problém, keď si, že starší človek zober, že mladšieho, že sú manželia, tak majú úplne že iné tie kultúrne kontexty, že sa to tam nezráža. Vieš, a ty si napríklad, že si rozumieš s tými babami, so sestrami v tomto nejak tak kultúrne, že viete sa zasmiať na rovnakých veciach? Ja si myslím, že hej, akože 13 rokov je to dosť veľa. Neviem, či si to viete predstaviť, ale zo začiatku jasne, že to bolo nebolo to hrozné. Bolo to proste iné, lebo jednak sa musí človek naučiť reč a bola som v Trnave. Prepáč, Janka, ale trnavčina je dosť iná. Takže ešte to natáčajú, jeminečky. No, viete, prirodzene som mal takú slovenčinu východňarsku, by som povedala. V Trnave není východňarská. No, však nie, ale je mi k tomu... Nie, ja som takú mala, lebo ja z ruštiny, to je také mäkká slovenčina, no ale v Trnave ma naučili tak tvrdo, takže som za to rada. A ešte okrem toho sa naučíš reč, ale nevieš kontext. Nevieš, o kom rozprávajú, ja neviem, kto je Helena Vondračková, alebo ja neviem, proste viackrát som nevedela, o čom sa bavia tí ľudia. A tým, že som taký človek, že aj zavtipkujem a neviem, čo mi bolo strašne ťažké zo začiatku. Ja som nevedela, aj keď som povedala nejaký vtip, tak bolo, že... Viete, nikto to nechápal, čo ja točím, ja som nechápala, čo oni rozprávajú, takže to bolo to ťažké. A teraz, po tých 13 rokoch, to je kus života, však to šiestáci majú 13, siedmaci sú 13-roční, takže vlastne už úplne inak. Ja poznám tých ľudí, poznám filmy, ja neviem, rozprávky, takže už viem povedať niečo do kontextu, aj vtipné. No a keby si mala nejak zhodnotiť, čo ja viem, že na čom sa smejú ľudia v Azerbajdžane a na čom na Slovensku? Alebo že také možno aj niečo, taká vec, že ješitnosť, že nemusíš porovnávať, ale že čo tak urazí, že Slováka nejak, alebo sa dotkne? Takže, a čo Azerbajdžanca? To je ťažká otázka. Čo sa týka toho, že na čom sa smieme, podľa mňa to je rovnaké. To sú buď nejaké filmy, frázy, alebo politika, alebo niečo takéto, že to sú takéto veci. Ale čo sa týka, že na čo sa urazí človek? Že na čo ste takí pricitliveli? Asi na seba, ja neviem. Tak to každý, to je ťažké, neviem. No, tak nebudem ti dávať ľahké otázky. Ale ja nebudem odpovedať na ťažké otázky. Tak na to máš samozrejme právo. Nie, ja to neviem. Nechcem proste niečo povedať, lebo všetko, čo by som povedala, tak je moje, akože, čo si na seba tak zoberiem. Tým tvojim videám, však to je hlavné, ale aj toto je obsah, lebo toto sa napríklad nedozvieme z tých videí, aj keď v nejakých rozhovoroch zazneli už nejaké veci. A to tvoje najsledovanejšie, to sme pred tým, ak sme to začali natáčať, sme sa rozprávali, že cez 1 000 000 pozretí? No, na Instagrame. A taká hladina to je úplná. A to je aké videjko? To je video o tom, prosím pekne, že môžem natáčať 1 000 000 videí o Bohu, o viere, ale čo bude mať 1 000 000 pozretí? To, že keď stávam do školy o 7 ráno, aké to je ťažké, a ako stávam na turistiku o 7 ráno, aké to je ľahké. Akože je to tiež z môjho života, ale nič to nemá ani s reholným životom, ani s Bohom, ale má to 1 000 000 pozretí, lebo asi viacerí sa v tom najdú. Takže je to o tom rannom vstavaní, ktoré mňa zabíja. No. Vidíš, cez toto by si mohla evangelizovať. O rannom vstavaní? No, a tak ešte si tam nedala, že ráno, keď sa máš ísť modliť. No. Že celonočné bdenie ešte, že nemáte. Takže, či máte? Nie. Nie, to je východná tradícia. No a potom ešte z tých videí takto, že keď sa človeku niečo podarí, tak si povie, že 1 000 000. Ako bojuješ s démonom pýchy? To je vždycky taká otázka, lebo väčšinou ľudia si myslia, že ja som veľmi teda pyšná. Ale pozri, veď toto keby sa nejakej influencerke podarilo, nejaká baba s tými toto je akože tak sa správená a len dáva, jak je na pláž, že o 7 stávam na pláž a o 7 túto, ja mám 1 000 000, vieš, tak bude sa tešiť navždy z toho a povie si, ja som jaká frajerka. Takže nehovor, že to nie je len tak, veď tam sú pokušenia, však rohatý tých dáva takto. Mňa to poteší, ale ako som hovorila, že pre mňa vždycky vyhraje, keď tie videá o Bohu, alebo tak,
to, čo je môjim cieľom, vtedy kvázi vystrieľa, tak vtedy sa teším. Toto až tak nie je môj životný úspech, ale na druhej strane... Však to by bolo aj dosť smutné teda. No, bolo by. Ale ako hovorím, natáčam veci zo svojho života a to je tiež súčasť môjho života. Čo sa týka tej pichy, tak myslím si, že lebo všetko je o tých komentároch a o správach, ktoré dostávam. No. A sa to tak vyrovná, lebo tie hejty, aj tie pozbudivé správy sa bijú a tým pádom moja pokora s mojou pichou sa tiež bije a myslím si, že sa to tak vyrovnáva. Ozaj, a stojí to za to? Vidíš to, však niekto to nezvládne, však vidíme, sú plné poradne, tie psychologické aj psychiatrické za to, že ľudí to rozsekalo, tie Facebooky a Instagramy a TikToky, lebo tam pozerali a niekto na nich napísal volačov a trvalo to dlho. Vlastne pozerali do tej vyhne blčiacej, až ich to zničilo, im to vnútro. Čiže toto, jak sa proti tomu brániš? Keď ti niekto ponadáva, keď ti niekto ťa strapní, povie, že vyzeráš tak a že si taká a taká, čo je vlastne blbosť, lebo vôbec nič o tebe nevie. Asi už je to dobré. Zo začiatku to bolo veľmi ťažké, lebo ja som na to nebola vôbec pripravená. A ja som, to som hovorila zo začiatku, ja som si myslela prirodzene, že ľudia vedia, čo je reholná sestra a nehovorím, že nemusí nikto mať úctu k tomu, že som reholná sestra, vôbec nie však, ale som si tak myslela, že to bude také milúčké, viete. Ale vôbec to takto nebolo a presne tie nadávky, kopec toho bolo zo začiatku strašne veľa. Ale teraz sa to asi už menej, lebo ľudia sú zvyknutí, tí, čo ma sledujú na mňa. Ale zo začiatku to bolo veľmi ťažké a samozrejme, že som potrebovala aj pomôcť aj takými ľuďmi, ktorí sa vyznali v sociálnych sieťach aj médiách, aj či to bola nejaká kamarátska, sesterská podpora, takže to určite bolo. Takže som za to vďačná. A čo sa ťa tak napríklad že dotklo? Strašne som nemala rada, keď mi niekto nadával, tak škaredo asi. To som si hovorila, že dobre. To boli takí jedni komentári a to boli väčšinou takí ľudia, viete, odvážne na internete len. A potom to sa ma dotýkalo, keď už mi pýtali aj veriaci ľudia, niečo v takom, že no a ty tu prezentuješ len seba a ty si myslíš, že si najväčšia hviezda a o Pánu Bohu nič a neviem čo, že toto sa ma tak dotýkalo tiež dosť. Takže a vtedy boli naozaj tie otázky, či pokračovať, nepokračovať a tak ďalej. No je to ťažké, tak držím ti palce, lebo tak ty vstúpila na takú platformu, že keby to niekto robil za teba, tak môže ti to byť jedno a že nemáš tam svoju tvár. No a čo sa týka toho obsahu, ešte plánuješ si, že čo by tak mohlo že zarezonovať a čo by sa mohlo chytiť? Uvidíme. Zatiaľ to je stále o tom z tej každodennosti. Ako viacerí sa ma pýtali, či bude... Ja by som chcela veľa vecí, ale hovorím, že to je o tom, že to nie je moja priorita. To, čo robím na sociálnych sieťach. Veľmi ma to baví a myslím si, že to má význam, ale nie je to úplne v mojom top liste. Takže zatiaľ robím len to, čo môžem a stále to je o mojom živote. O našom živote teda, lebo nie len to je môj život. No a aby si, napríklad čak chlapi ešte povedzme, že sú takí, akí sú na tých sociálnych sieťach, že vypisujú blbosti, ale nemáš aj takých, že nápadníkov? To sa môžem vlastne reholnej sestry opýtať? Nápadníkov? Že či ti neposielajú také, že však viem, že si reholná sestra, ale nemôžeme ísť na kávu a toto aj ja. Sú všelijakí ľudia na internete, samozrejme, a je to... Človek by sa čudoval, čo všetko napíšu, aj do správ. Aj včera som dostala správu, že či sa nechcem vydať. Že nie. Neodpovedala som na to takto, ale som si povedala, že dobre. Ale bola to správa, že keby náhodou niekedy sa rozhodneš odísť, tak mi napíš. Takže, ale vieme, že na to nereagujem samozrejme, ale sú všelijakí ľudia. No a čo, chceš sa vydať? Ne, že žartujem, že to je taká blbosť. Teraz v prosbách pri omši deti čítali, ne? A jeden tam taký malý prečítal, že aby náš pán farár mal dobrú ženu. Môj zlatý, no. On tam pomotal nejaké takéto veci. No však aj také milé príhody sa stanú. Tak neviem, však ja myslím, že sme to aj celkom že naplnili. Ešte takto k tej knihe. Čítala si ju? A videla si nejaké tie videjka, čo tí chalani robili? Pozrela som si to, je to v nemčine, tuším, dúfam. No. Ale ja nemčinu som nikdy v živote nemala, ja neviem ani jedno slovo, ani jedno. Absolútne. To, keď musím zastupovať nemčinu, to je také... Tak minule som zastupovala nemčinu a sa ma pýtali, že pán ako to máme, ja neviem. Vôbec. Ak neviete, tak tiško seďte. Takže tak toto vyzeralo to video, teda, ale vyzeralo to dosť odborne, no.
obrázok. No a ako sa napríklad, že vyhnúť také, že čo ja viem, že trápnosti, keď niečo dáš, chceš, aby to bolo vtipné, ale potom to vyjde na trápno. Ja neviem, lebo ja si myslím, že mám trápne videá tiež, takže to nie je dobrá otázka na mňa. Ja viem, že to hraničí vždycky s týmto, lebo toto oni určite idú na kvalitu, to bolo vidieť, čož ja idem ale na tú autentickosť. Takže preto nebudem sa cítiť trápne, keď som ukázala niečo, čo je naozaj pravda, ale to, ako to robia oni, ja neviem, oni sú dosť profici a majú veľa followerov a tak, no. No a sleduješ aj vznik nových sociálnych sietí, že takto už na TikToku už som sa unavila, už odtiaľ odchádzajú, však počkej, že ja som už starý kôň, pre nás bol aktuálny Facebook, tam aj sme zostali starí, ale to už, keď to poviem nejakým, však ty máš žiakov, však ty sa musia smiať, nie? Keď niekto na Facebooku je, alebo pre nich aj Instagram už je starý. No minule sa pýtali v úlohe zo slovenčiny, že čo to znamená, že telefón? Telefón? A oni že vedia, to bola vizitka, viete si, predstavili starú vizitku a tam môže mobil a oni, že mobil. A prečo tam ešte telefón? A my, že však pevná linka. A oni, to, že nevedeli, čo je fax, to chápem, ale oni už nevedia, čo je telefón, tak už mi povedia, kde sme. Tak ja tiež som stará, ja zase nemám 18, takže ja tiež nestíham všetko, ani nemyslím si, že to je môjim cieľom. Ale je to tak strašne, to rýchlo sa mení, že proste dneska sme tu, zajtra je niečo iné a pozajtra, že keby som to chcela sledovať, tak asi nič iné nerobím. Takže no. No ale prejdeš na nejakú inú? Teraz kde si? Instagram a TikTok? Či to sa tak same nejak stane? Áno, asi Instagram a TikTok najviac. Viac menej. Ale viem, že už sú aj nové veci, ale tak to už... A nerozmýšľala si aj nad niečím takým, že nejaké katechézy, napríklad na YouTube, že niečo také... lebo však keď si pedagogička, že také, že poďme, že na tú hlbinu, že už sme videli teda, jak stávaš o 7:00. Smýšľala som nad všeličím a ja som aj rada, že niektorí kňazi to robia na Slovensku, ale ja neviem, či si viete predstaviť, koľko to bude času natočiť niečo na YouTube kvalitné, aby to nebolo zasa také, že keď človek pozrie na ten obraz, tak si povie, že nikdy v živote už to neotvorím. Ide to do techniky, aj do peniaze, aj do všetkého. A na to, keď chceš to fakt robiť, aj to robia aj naše sestry, že zamyslenia, takže sú ľudia, ktorí to robia. Takže ja nemyslím si, že to je moja cesta vôbec. A ty robíš telefón a foťak? Či... Mám aj foťaka, ale na mobil, lebo moje video môže vzniknúť aj o 3 minúty, keď skončíme, lebo ma niečo napadne. Takže väčšinou to takto vyzerá. Takže... Jasné, tam si to aj postriha, že rovno to dáš áno. Tam. Áno. A komentáre si prechádzaš ty, či už ti niekto hovorí vždy? Že to je praktická vec, vieš? Áno, ja niekedy si to čítam, ale nestíham všetko. Samozrejme. Dobre, tak ešte keby si mala nejaký odkaz na záver pre ľudí, ktorí si raz pozrú toto video na YouTube v podivuhodnej kvalite. Alebo aj pre ľudí, ktorí prišli sem na túto debatu a tiež majú záujem aj o túto knihu a možno by aj tiež chceli vidieť, že aj možno iné reholné sestry, že by chceli byť influencerky na sociálnych sieťach. Budem rada. Odporúčiš to? Určite, to je super. A ja taký mám odkaz a spojený s touto knihou, že čo sa ma zaujalo na tejto knihe je to, že mladý chalan, oni sú dvojičky, to bol super inak, že ten Filip teda napísal knihu a to je fakt, že super, že ja neviem, koľko mal rokov, možno 20 dačo, keď to písal, lebo aj mladúčky zomrel a že wow, že je to proste tu, je to preložené, ma to veľmi oslovilo, že a tak som hovorila, že ja aj takým mladým ľuďom, aj všetkým odporúčam, že aj ľuďom na dôchodku, že keby mali chuť tak napísať knihu alebo niečo odovzdať, to je v dnešnej dobe možno jednoduchšie ako takedy, že toto by bolo super. A ešte, čo sa pre mňa bolo také zvláštne, že ten chalan, to, čo si aj spomínal, tak on vlastne aj si myslel, že sa uzdraví, ale zázrak príde, ale neprišiel. Čo znamená, že aj Pán Boh mal iné cesty a treba, že možno žiť aj ten prítomný okamih naplno, lebo tiež nevieme nikdy ani dňa, ani hodiny. Ale to, čo ešte má... Ja nemôžem hovoriť, to je spoilerstvo, nemôžem veľa. Ale ty si už povedal všetko. Ja neviem, prečo ľudia to budú čítať. Už sestra zomrela, on zomrel. To už... No, podľa mňa ešte sme nehovorili o tom, jak to tá rodina brala, lebo to tiež zaujímavé. Tak to prezradím, že tí rodičia úplne... A to, že ešte ma zaujalo to, že keď on vlastne ochorel, tak prvýkrát vlastne to riešil, že s tým Bohom, že dostal sa k viere, ale vlastne trošku to stoplo to prezentovať ďalej. Nevedel, či môže, alebo chce to na sociálnych sieťach, alebo tam, kde pôsobil.
dať to svedectvo, ani nevedeli, že on je chorý, tak to mi prišlo to také ľúto. Takže preto ja si myslím to, čo som aj povedala na začiatku, že ja si myslím ľudia, ktorí máme veľké zázraky v našom živote, ktoré sa udiali, tak podľa mňa nemôžeme byť ticho. Že by sme to mali proste dať niekde a zazdieľať to. Nehovorím, že musí to byť na Instagrame, ale minimálne, že poviem to svojim kamarátkám alebo svojim kamarátom a poviem to ďalej, lebo všetko to, čo Boh koná v našom živote, tie obrovské zázraky sú skutočné a môžu to proste potešiť aj iných a proste byť svedectvom. Takže ja tak vás podporujem všetkých, čo ste tu a ľudí, ktorí nás sledujú. To sú milióny. A toto už je to prvé katechetické video. To nie je prvé, prestaň, nie je to prvé. Ale vždycky tam je myšlienka, takže ja si myslím, že nemôžeme byť ticho, keď sme zažili niečo veľké a krásne v našom živote. Tak to je taký pekný odkaz na záver. Tak milí priatelia, ďakujeme. Ešte, prepáčte, ja by som chcela, toto sestra Janka Obalová tu sedí a ja som povedala, že robím jej reklamu, lebo ona napríklad, vy si myslíte, že ja som jediná, čo natáčam ide, to vôbec tak nie, lebo ona napríklad píše piesni, tak texty, aj hudbu. A teda je to stránka na Facebooku, to je, takže aj staré ľudia tam môžu ísť. Tak sa to volá, že piesne s ním. Piesním. Akože s ním. Áno. Piesne. Pieť s ním. Áno. A v nedeľu vždy vychádza nové video s novou pesničkou. To si rovno kúknem. Áno. A vlastne ona tam aj spieva a tie pesničky vlastne aj text, aj hudba, všetko je sestra Janka, takže... Aha. Ja neviem, či by som... Keby náhodou, tak to vypípajte, keď to nemôže byť v telke, ale... Ale jasné, že to môže byť, nech to ide. Však niekedy Salesiani aj chalani mali kapelu, len potom sa rozlezli, tuším, jeden tiež do Azerbajdžanu išiel a potom už nehrali. Neviem. No, mali. No áno, viem, Salesiani, áno, jasne. Takže toľko. Takže aj Salesiánky. A tak vieš čo, ja ti poviem, ďakujem za tento rozhovor. A ja. Veľmi to bolo príjemné. Bolo to strašidelné zo začiatku. Hej, jak som hovoril o tej knihe, tie svoje postrehy. Nie, to také, viete, tak ale super publikum. Tá anglická beletria, tam veľa hororov a tak. Nie, publikum bolo veľmi dobré, takže... Publikum bolo strašidelné, ale potom sme si už na seba zvykli. Moderátor to už. To už nenapraví nikto. Chceli najlepšieho a získali iba najdrahšieho. Je tak. Tak. To robíš za peniaze? Jasné. Milí priatelia, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli sem do Pantarej, do Auparku. Ďakujeme za pozornosť a tebe, sestra Lamia, ďakujeme za tvoju službu, za to, že teda počúvaš ten Boží hlas a že sa ho snažíš aj sprostredkovať prostredníctvom tých sociálnych médií, tak nech ťa to posilňuje, nech ti to nenafúkuje ego, nech ťa to spokorňuje. Práskne. A nech si vo svojom povolaní, nehovorím, že šťastná, ale spokojná. Tak. Amen. Amen. Ďakujem.